My sme firma Armtech. Toto je naša základňa. Verím, že našu predajňu už veľmi dobre poznáte. Dnes by som vám rád predstavil prácu v našej centrále. Poďte so mnou, ukážem vám, ako to u nás funguje. Ako vidíte, sme reálna firma s veľkým skladom. Disponujeme veľkými skladovými zásobami. Naši skvelí pracovníci pre vás denne pripravujú tovar a expedujú veľké množstvo objednávok. Poďte, ukážem vám, ako s vami komunikujeme. Naša skvelá referentka s vami denne rieši množstvo objednávok a vybavuje vaše špeciálne požiadavky. Predajom armádneho a outdoorového sortimentu sa zaoberáme už viac ako 21 rokov. Naša práca je pre nás vášňou a zároveň aj poslaním. Sme a budeme tu stále pre vás.